Zelený tamten, ono. Ona je taká napadná. Ja vôbec si neviem hrať, hejže. Majo ide. Ja spelujem niečo oranžové. Oranžové skúpe. Krásne. Porozprávaj mama. Áno, či nie? Vyber si ten palec. Vyber palec. Tak, krásne. Sme mohli dať posredníček ďalej. A dobrý Ty sveter? budeš spevačka? A toto je mikrofón, hej? Mikrofón? A dobrý sveter? Nie. A korytnačku teraz si vezmeme, Aňo. Zober korytnačku, Lejka. Nie? Babiku? No, super. Oranžový Mama. Oranžový bambus? Áno, veľa. Toto. Idem ja. Lejka, vyber si ruku, bo sa pokrcia. Hlboko. Spevujem. Máš. Spevujem niečo. Aby bol počuť. Spevujem niečo. Korytnačku si zober, no. Môže byť. To už je nuda. Čo tu je? Ja? Budeme čítať. Čítaj. Čítaj veľryba. Čítaj veľryba. Čo tu je? Bola tuleň. Tuleň. A tu je žrálok. Žrálok. A tu je delfín. Ja sa rád hrám vo vode. Smeje sa delfín. Ako sa smeje delfín? A tu je chobotnica. Hej. Ja som... Chobotnica, čítaj. Hej. Také mám oči, puk. No, ukáž jej flipa. Povedz, ja som lučný koník, flip. Kde má očko? Toto čítaš. Ja idem ďalej. Ahoj. Ahoj, Lejka, ja idem ďalej. Nie, to už sa jej nepáči.